Apropo, tie informácie práve v tom technologickom svete, v technologickej oblasti sa stávajú možno takým hlavným zdrojom toho hospodárskeho rastu 21. storočia. Možno práve to podnetilo aj vznik komplexnej databázy, ktorá mapuje inovatívne firmy, startupy, inovačné huby, investorov, finančné dáta o slovenskom ekosystéme. Táto databáza poskytuje prehľad pre asi všetkých, celú masu, či už sú to tvorcovia politík, investori, všetky zainteresované strany, ktoré podporujú inovatívne podnikanie a hospodársky rast na Slovensku, no ale je určená aj pre širokú verejnosť. A čo je dôležité u nás na Slovensku, že táto databáza je aj pravidelne aktualizovaná. A čo má s týmto dielom spoločné napríklad Slovenská aliancia pre inovatívnu ekonomiku, to nám povie ďalší rečník a veríme, že bude rovnako pútavý. Michal Kardoš. Ďakujem pekne. Prajem príjemné popoludne, dámy a páni. A musím povedať, že po Tálovi je to taká veľmi náročná úloha stať na tomto stage. Zatiaľ, čo Tál mal veľa jeho myšlienok bolo takých, ako nás namotivovať, ako akým spôsobom rozmýšľať, tak ja musím konštatovať, že to, o čom ja idem dnes rozprávať a moja prezentácia bude v porovnaní s Tálom taká dosť pesimistická, ale zároveň je to realita toho, čo žijeme a čo akým spôsobom, alebo ako vyzerá slovenský inovačný ekosystém. Ja sa dostanem aj k tomu, čo bolo povedané, teda k našej databáze a to, akým spôsobom funguje, akým spôsobom môžete využívať, ale ja by som rád začal takým nejakým porozprávaním. Mám 10 minút a rozprávať, zhodnotiť súčasný stav slovenského inovačného ekosystému. Je to celku veľká výzva za 10 minút, takže to bude taký prelet stíhačkou nad Slovenskom. A povybral som si niekoľko takých vecí. Bude to, ako som povedal, budú tu také neúplne najlepšie veci, respektíve je to realita, to, kde sa nachádzame ako Slovensko, ale tiež budem sa snažiť byť aj pozitívny a priniesť to, že kde je to svetlo na konci tunela a teda čo nás môže pozitívnejšieho čakať. Keď hovoríme o inováciách a o slovenskom inovačnom ekosystéme, tak v prvom rade je v celku, alebo taká tá prvorada úloha je zadefinovať si, že čo je to slovenský inovačný ekosystém, alebo kým je tvorený. Ja myslím, že viacero vecí predo mnou tu aj Tal povedal. Hovorilo o nejakom startupovom ekosystéme, ale hovorilo o inovačnom ekosystéme, ktorého súčasťou sú ako univerzity, štát, startupy, inkubátory, akcelerátory. Sú to rôzne inštitúcie, organizácie, ktoré sa snažia podporovať inovačný ekosystém alebo ten ekosystém, v ktorom žijú a snažia sa nejakým spôsobom naštartovať inovácie. To ale, čo my zažívame na Slovensku, je v celku nelichotivé. Teda existuje niečo, čo sa volá European Innovation Scoreboard. A mnohí z vás o tom určite počuli a tento European Innovation Scoreboard hovorí o tom, že teda v akej, kde sa nachádza jednotlivá krajina Európskej únie v rámci svojej inovatívnosti alebo prinášania inovácií. A sú 4 kategórie, do ktorých sa zaraďujú krajiny a my sme, Slovenská republika, sa teda nachádza v tej poslednej, najhoršej skupine alebo tej, ktorá performuje najmenej a patríme medzi teda začínajúcich inovátorov a dosahujeme výkon, priemerný výkon iba 65,6% výkonnosti Európskej únie. Čo je tiež dôležité povedať, že Slovenská republika rastie nepretržite a naša inovačná výkonnosť, ale rastieme pomalšie ako tie najprosperujúcejšie krajiny alebo tie, ktoré sú najviac inovatívne. Čo znamená, že tá medzera medzi Slovenskom a ostatnými krajinami sa zásadným spôsobom zväčšuje a tie nožnice sa čím ďalej tým viac otvárajú. A čo je ešte tiež dôležité povedať, že my sme dokonca sa prepadli z tej predposlednej skupiny, z tretej, zo 4 do poslednej. A teda stali sme sa zo skupiny priemerných inovátorov, sme sa dostali do skupiny začínajúcich inovátorov. Len aby sme si to vedeli predstaviť, že o čom hovoríme, keď hovoríme teda o, že kde sa Slovensko nachádza z pohľadu inovačného ekosystému, tak sme piaty od konca. A to je tu, čo som pred chvíľou spomenul, že nachádzame sa niekde na úrovni alebo výkonnosti nejakých 66% cca priemeru Európskej únie. Pred nami, keď sa pozrieme na iné krajiny, kto je za nami, ale kto je pred nami, napríklad náš český brat, českí bratia,
naozaj svoje inovácie a svoj inovačný ekosystém zásadným spôsobom naštartovali v poslednom období, ale v posledných rokoch, ako môžeme vidieť, tak dosahujú v zásade už priemer Európskej únie. Také veľmi jednoduché zhrnutie a tieto dáta používa aj VIA, výskumná inovačná autorita. A teda, keby som tak zhrnul, že sme piatý najhorší v European Innovation Scoreboard, čo sme pred chvíľou videli. Sme napríklad šiestý najhorší v rámci Európskej únie v investíciách do vedy, výskumu a inovácií. A sme napríklad druhý najhorší v odlive mozgov. Zatiaľ to bolo teda celé veľmi, veľmi pesimistické, kde sa nachádzame. Ale treba sa pozrieť aj na tie pozitívne stránky. V rámci European Innovation Scoreboard sa... A sme za posledný rok, teda v roku, od roku 2022 do roku 2023, sme sa zaznamenali sme veľmi silný rast, pokiaľ ide o celoživotné vzdelávanie, alebo napríklad predaj inovatívnych produktov. A zároveň teda veľmi silný pokles sme napríklad zaznamenali v spolupráci inovatívnych SMIčiek medzi sebou, alebo v nejakým spôsobom environmentálne pridružených technológiách. Aké sú príčiny toho súčasného stavu? Veľmi veľa sa o tom diskutuje a dokonca aj minulý rok práve na tomto stage sme mali takú veľkú diskusiu o tom súčasnom stave, tom nepriaznivom. Prečo slovenský inovačný ekosystém tak veľmi zle performuje a prečo sa nachádzame na chvoste inovačných rebríčkov. Nie je to len European Innovation Scoreboard, ale je to Global Innovation Index a tak ďalej. Že naozaj sú tu reálne dáta, ktoré hovoria o tom, že niečo je zle. To, čo je zlé a to, čo aj je pomenovávané, a je to pomenovávané už relatívne dlhý čas, trúfiem si povedať niekoľko rokov, čo nefunguje v rámci slovenského inovačného ekosystému, tak je práve extrémna roztrieštenosť riadenia. Mnohí z vás, ktorí sedia v tejto miestnosti, poznajú ten súčasný stav a ten je taký, že inovácie sú riadené z viacerých rezortov, sú inovácie, podpora inovácie financovaná cez rôzne schémy. Jednoducho tá roztrieštenosť je naozaj extrémna a takým tým hlavným predpokladom je, že táto roztrieštenosť sa odbúra. Na tom sa trúfnem si povedať, že pracuje veľmi intenzívne, najmä v posledných dvoch rokoch, ale samozrejme vyžaduje to nejaký čas. Je to nedostatočné a nestabilné financovanie alebo nejaké predvídateľné financovanie pre firmy. Prichádzajú rôzne schémy na podporu z aktérov v rámci inovačného ekosystému, čiže to na podporu univerzít alebo startupov, inkubátorov a tak ďalej. Ale je to... Toto nastavenie je opäť, mám tu napísané, nedostatočné a nestabilné, ale je veľmi roztrieštené. A čo je veľmi dôležité povedať, práve keď sme videli ten graf predtým, ktorý ukazoval tie najlepšie performujúce krajiny z pohľadu inovácií v rámci Európskej únie, tak tie majú práve zadefinované inovácie ako svoju nejakú politickú prioritu. A v zásade je jedno, aká vláda príde k moci, Ale vedia, že inovácie sú tie, ktoré hýbu tou krajinou, zvyšujú produktivitu práce, vytvárajú vyššiu pridanú hodnotu a skrátka je to niečo, čo je automatické, že inovácie sú priorita pre akúkoľvek krajinu v tých, medzi tými lídrami. U nás je to chýbajúca politická prioritizácia. Za posledných, keby sme to zobrali 10 či 20 rokov, tak sme absolútne minimálne počuli o tom, že inovácie by mali hrať prím v tejto krajine. Samozrejme sú rôzne ďalšie dôležité témy, ale tie inovácie neboli spomínané. Trochu sa táto situácia začína meniť a veríme, že to tak bude pokračovať. Ja som spomínal napríklad investície alebo financovanie. Tak tu som si len vyťahol taký graf, je to z roku 2020 a toto je graf, ktorý tiež použila výskumná inovačná autorita VIA a opäť vidíme, že Slovensko sa nachádza niekde na chvoste z pohľadu podnikových alebo súkromných aj verejných výdavkov na výskum a vývoj. Nedosahujeme ani 1%, zatiaľ čo lídri, ako je napríklad Švédsko, Dánsko a ďalšie krajiny, sú už dávno nad 3,5%, keďže to je teda, ako hovoríme, že starší graf. Takže už sa šplhajú 4%. My sme stále to 1% neprekonali.
Aké sú teda, keby som teraz to opäť odtočil na takú tú pozitívnu stranu, že aké sú tie predpoklady na zlepšenie? Bez pochyby v tejto krajine máme stále, napriek veľkému odlivu, máme talenty a mozgy, ktoré dokážu práve v rámci toho inovačného ekosystému prinášať skvelé nápady, skvelé projekty a práve na tom treba stavať. Dlhodobé snahy o zmenu zdola, iniciatívy a projekty sú absolútne kľúčové. Bottom-up prístup je niečo, čo fungovalo za posledných 10-15 rokov. Na Slovensku je mnoho iniciatív, ktoré prinášajú do inovačného ekosystému také nejaké svetielka nádeje toho, že sa niečo môže zlepšiť. Častokrát tieto iniciatívy sú financované či už zo súkromných zdrojov, alebo mimovládnymi organizáciami, ale je to niečo, čo dáva predpoklad na to, že sa v tejto krajine niečo aspoň robí a niečo sa hýbe. A snahy o zmenu z hora dole, top-down prístup, je niečo, čo v podstate, že tieto dva prístupy, bottom-up a top-down, musia nejakým spôsobom hrať spolu, nejaký orchester musia byť zladené a vtedy to vie fungovať. Opäť si trúfnem povedať, že snahy o tú zmenu zhora začínajú byť vidieť a teda, ako som už povedal, verím, že tento trend bude pokračovať. Ja tu reprezentujem organizáciu Slovenskú alianciu pre inovatívnu ekonomiku SAPI a fungujeme ako asociácia, ktorá združuje digitálne, technologické, inovatívne firmy a od roku 2014 sme prichádzali s rôznymi iniciatívami, ktoré mali práve za cieľ podporovať, zlepšovať inovačný ekosystém na Slovensku cez rôzne projekty, cez rôzne iniciatívy. A jednou z takýchto iniciatív je práve inovačný manifest, ktorý sme vytvorili a priebežne ho komunikujeme, napríklad aj so zástupcami štátu. Na inovačnom manifeste, ktorý sme dali dokopy so zástupcami inovačného ekosystému, napríklad so spoločnosťami ako je Civita, ako je Vacuum Labs, ako je Kempeleno Inštitút Kinit, tak sme pripravili opatrenia pre lepšie podnikateľské prostredie, výskum na inovačné prostredie na Slovensku. Je rozdelené do troch častí, je to kvalitná pracovná sila, prosperujúce podnikateľské prostredie, svetový výskum a inovácie. Snažíme sa napríklad aj cez tento inovačný manifest poukazovať na práve riešenia, ktoré sú, mnohé z nich sú, ako to voláme, low hanging fruit, že vedia byť veľmi rýchlo realizovateľné. Povedzme, že vládou alebo tými inštitúciami na strane štátu, ktoré majú možnosť zmeny. Myslíme si, že je to absolútne nevyhnutné, aby sme my ako zástupcovia, síce reprezentujem mimovládnu organizáciu, ale zároveň tá mimovládna organizácia reprezentuje biznis, takže aby sme my ako zástupcovia biznisu poukazovali na to, čo sa dá zmeniť a akým spôsobom sa dajú zmeniť veci v tejto krajine. A musím povedať, že viaceré z našich opatrení si napríklad aj ostatné vlády postupne osvojovali a dokonca vidíme, že v rámci blížiacich sa volieb niektoré strany si dali niektoré naše iniciatívy, respektíve niektoré opatrenia do svojich programov v rámci volieb. A dostávam sa úplne k poslednému slajdu a to je slajd, ktorý sa týka nášho portálu Inovate Slovakia. Je to ďalšia naša iniciatíva, ktorú sme priniesli spolu s našimi partnermi a našim partnerom je v tomto projekte Civita. A ako vieme, na to, aby sme vedeli veci vyhodnocovať, aby aj štát vedel si nejakým spôsobom relevantne vyhodnocovať to, či robí veci dobre, akým spôsobom veci napredujú, tak na to sú potrebné dáta. My sa napríklad dáta snažíme zbierať cez portál Innovate Slovakia, kde sme zapojení do veľkej medzinárodnej siete spoločnosti Dealroom, ktorá zbiera dáta. A my zbierame veľmi špecifické dáta za slovenský inovačný ekosystém. Zbierame dáta o startupoch, scale-upoch, inkubátoroch, akcelerátoroch, rôznych mentoringových programoch a tak ďalej. Takže máme približne prehľad toho, čo je na Slovensku. A na základe toho, že máme prehľad o tom, čo je na Slovensku, vieme sa minimálne snažiť o to, aby tieto iniciatívy dostávali podporu. Keďže tieto iniciatívy máme zmapované, vieme ich presne pomenovať, tak vieme nejakým spôsobom žiadať alebo snažiť sa o to, aby dostali podporu. Takže čo robíme na tomto portáli Innovate Slovakia? Ak ste ho ešte nenavštívili, tak nech sa páči, to je innovateslovakia.sk. Je tam veľa rôznych sekcií, sú tam veľmi zaujímavé dáta, ktoré zbierame napríklad o startupoch, scale-upoch, o exitoch, investičných kolách,
v rámci dostupných zdrojov samozrejme. A teraz zbierame dáta, prezentujeme potenciál Slovenskej republiky, keďže tento portál má takisto slúžiť ako nejaká prezentácia Slovenska, toho, čo na Slovensku máme v rámci technologického sektora. Budujeme cez to komunitu, keďže organizujeme rôzne podujatia práve pod hlavičkou Innovate Slovakia. A informujeme o príležitostiach a rôznych formách pomoci, ktoré napríklad sa dajú získať od štátu alebo cez rôzne iné platformy. Takže nech sa páči, máme dokonca LinkedIn, Instagram, môžete nás sledovať. Teda po túto našu iniciatívu Innovate Slovakia a možno sa na nejakom aj spoločnom podujatí stretneme, ktoré bude pod hlavičkou Innovate Slovakia alebo SAPIE Slovenskej aliancie pre inovatívnu ekonomiku. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok dňa. Ďakujem.